Mnohobunkové organizmy Mnohobunkové organizmy sú zložené z veľkého množstva buniek. Patrí k nim väčšina rastlín, húb a živočíchov, vrátane človeka. Napríklad ľudské telo pozostáva z niekoľkých desiatok biliónov buniek. Základom stavby rastlinných tiel je bunka. Skupina buniek, ktoré majú rovnaký tvar a rovnakú funkciu, sa pri rastlinách nazýva pletivo. Rastliny majú rôzne pletivá, napríklad krycie, vodivé, zásobné a podobne. Pletivá sa združujú do orgánov, ktoré zabezpečujú základné životné procesy rastlín. K rastlinným orgánom patrí koreň, stonka, list, kvet a plot. Napríklad v orgáne list nájdeme pletivá ako je základné pletivo, ktoré je tvorené podlhovastými bunkami s veľkým množstvom chloroplastov špongiovými bunkami, medzi ktorými sa nachádzajú veľké mezibunkové priestory s menším počtom chloroplastov. Ďalej v liste nájdeme aj krycie pletivo, alebo tzv. pokožkové pletivo, ktoré chráni list pred nepriaznevými vplyvmi prostredia a mechanickým poškodením, zabraňuje nadmernému vyparovaniu vody vďaka kutikule, ktorá sa nachádza na povrchu pokožky a prostredníctvom prieduchov sprostredkova výmenu látok s vonkajším prostredím. V liste nájdeme aj vodivé pletivá, ktoré sú usporiadané do cievných zväzkov. Drevnou časťou cievných zväzkov prúdia anorganické látky z koreňa do listov a likovou časťou cievných zväzkov prúdia organické látky, ktoré vznikli v procese fotosyntézy z listov do koreňa a ostatných častí rastliny. Koreň, stonka, list, kvet a plod vytvárajú rastlinu ako celok, napríklad tulipán, slnečnica, fazuľa a podobne. Základnou stavby tiel mnohobunkových živočíchov je bunka. Tá môže byť buď kostná, nervová, krvná a podobne. Skupiny buniek, špecializované na vykonávanie určitej funkcie, vytvárajú tkanivo. Tkanivo opäť môže byť buď kostné, alebo nervové, alebo svalové a podobne. Kombináciou rôznych tkaní vznikajú orgány, ktoré plnia spoločné funkcie. Orgánom je napríklad kosť, alebo mozog, alebo sval. Orgány, ktorí v tele živočíchov tvoria jeden funkčný celok, nazývame orgánová sústava. Organovou sústavou je napríklad tráviaca sústava, alebo oporná sústava, alebo močová sústava. Sústavy orgánov zabezpečujú život celého organizmu.